Najväčšia katedrála na Slovensku má toho o mnoho viac čo ponúknuť, než si myslíte. Popozerať si dom svätej Alžbety len tak, to je v pohode, ale mať prehliadku so sprievodcom zaručenie ešte lepšie. Ponúkame vám sprievodcov dómskych v slovenčine, maďarčine, angličtine, nemčine či španielčine. Dvojitých gotických točitých schodísk je len 5 v Európe a v Košiciach máme tie úplne najstaršie. Bola by škoda nevystúpiť si na tento balkón, na ktorý sa dostali tisíce pútnikov, čo prišli do tohto mesta. V dome svätej Alžbety je prístupné aj podzemie. Dozviete sa tu celý príbeh života Františka II. Rákociho. Takmer 60 metrov vysoká veža kráľa Žigmunda ponúka najkrajší výhľad na mesto už od roku 1462. Sprievodcovia z domu svätej Alžbety vám radi ukážu aj kaplnku svätého Michala zo 14. storočia. Teraz už aj vrátanie jej podzemia.